13. storočí dorazili mongolské armády k bránam Európy. Pod vedením chána Batu prenasledovali turecký kočovný kmeň Kumánov, ktorý pred Mongolmi utiekol do Uhorska po nerozhodnom konflikte s Mongolmi v roku 1223. Uhorské vojsko, ktorého neskúsení velitelia výrazne podcenili mongolské nebezpečenstvo, zastavilo až pri rozvodnenej rieke Slaná pri dedinke Muhy. Uhorská armáda mala podľa dostupných údajov asi 25 000 mužov, no stále nebola kompletná a čakala na ďalšie posily. Mongolské vojsko na čele s Batuchánom malo veľké bojové skúsenosti a vysokú disciplinovanosť. Tvorilo ho asi 30 000 mužov. Bitka sa začala 11. apríla 1241. Prvý mongolský útok cez most ponad rieku sa podarilo odraziť. Počas druhého útoku sa však Batuovi pomocou katapultov podarilo nad ránom preraziť obranu mosta. Následne dorazili vojska slávneho mongolského generála Subedeja, ktoré vpadli do týla uhorských jednotiek. Pri prenasledovaní porazených Mongoli mnohých pobili. Uhorskému kráľovi sa síce podarilo utiecť, avšak po porážke jeho vojska v krajine nezostala žiadna sila schopná vyhnať Mongolov. Zvyšok Uhorska bol potom celý rok vystavený mongolskému rabovaniu, počas ktorého vraj zahynula alebo bola odvlečená až štvrtina populácie. Mongolský postup sa zastavil až po správach o smrti tretieho syna Čingischána, veľkého chána mongolskej ríše Ogotaja. Nasledujúci rok sa preto Mongoli zo strednej Európy stiahli. Jeden z najdôležitejších rokov anglickej histórie bol rok 1066, kedy Normani začali svoju inváziu Anglicka. Po dôkladnom a opatrnom plánovaní sa William Dobyvateľ, vojvoda z Normandie nárokujúci si anglický trón, vylodil 28. septembra pri dedine Pevensey. S armádou anglického kráľa Harolda II. Sa stretol 14. októbra necelých 10 km od mesta Hastings. Angličania obsadili pozície na vrchu kopca a zaujali svoju overenú formáciu hradby so štítov. Oproti útočiacej armáde mali aj početnú výhodu. Odhady hovoria o 10 000 anglických vojakov proti 7 000 normandských. Útok začala normandská pechota, avšak ani po dlhom boji sa jej nepodarilo prelomiť Haroldove línie. Potom začali normandské jednotky ustupovať. Historici sa nezhodujú v tom, či išlo o skutočný ústup alebo plánovaný manéver. Nech to bolo tak či onak, tento ústup spôsobil, že anglické jednotky porušili Haroldove rozkazy zostať za každú cenu vo formácii a na krídlach sa vydali prenasledovať ústupujúcich Normanov. Potom, ako sa príliš vysunuli, Normania zastavili svoj ústup a ich jazda obklúčila a zničila neorganizované anglické jednotky na krídlach. Zvyšky Haroldovej armády síce statočne bojovali až do konca dňa, ale Normania ju obklúčili zo všetkých strán. Bitka sa skončila po smrti Harolda II., ktorý zahynul potom, ako ho do oka zasiahol šíp. Keďže bitka sa odohrala iba niekoľko týždňov potom, ako Harold II. Úspešne odrazil inváziu Vikingov v ďalšej známej bitke pri moste Stamford na severe Anglicka, ľudia do dnešného dňa špekulujú, ako by sa bitka skončila, ak by mal Harold na prípravu viac času. Dôsledky tejto bitky totiž zmenili beh histórie. Normandská šlachta spojila Anglicko viac s kontinentálnou Európou a zmenšila vplyv Vikingov. Vznikla tak jedna z najvplyvnejších monarchií v Európe a vytvorila základy pre rivalitu s Francúzskom. Dôležitá bola i z hľadiska národnej hrdosti. Išlo totiž o posledný moment v histórii, kedy nepriatelia úspešne dobili Anglicko. Bitka pri meste Bouvines je pre Francúzov pravdepodobne najdôležitejšou stredovekou bitkou. Odohrala sa v roku 1214 na vrchole vlády kráľa Filipa II., vládnúceho vo Francúzsku od roku 1180. Anglický kráľ Ján I. sa vtedy pokúsil posledný krát získať späť Normandiu a ďalšie územia, ktoré Filip dobil v roku 1204.
Zatiaľ, čo sa anglický kráľ blížil z juhu Francúzska stále pod anglickou kontrolou, jeho spojenec, rímsko-nemecký cisár Otto IV, sa blížil zo severovýchodu. Bola to práve armáda Otta IV, ktorá sa s francúzskou armádou stretla 27. júla 1214. Opatrný Filip sa boju pôvodne chcel vyhnúť, avšak silnejšia rímsko-nemecká armáda ho prekvapila a prinútila bojovať pri meste Bouvines. Boj bol vyrovnaný a traduje sa príbeh o tom, ako bol Filip v jednom momente dokonca strhnutý z koňa a pred smrťou ho zachránil jeden z jeho osobných strážcov, ktorý obetoval svoj život. Francúzskej armáde sa nakoniec podarilo prinútiť ľavý aj pravý bok rímsko-nemeckej armády k ústupu, následkom čoho nakoniec ustúpil aj cisár Otto IV. Keď sa dopočul o porážke svojho spojenca, anglický kráľ Ján I. opustil kontinentálnu Európu a vrátil sa do Anglicka. Jeho oslabenú pozíciu využila šlachta, ktorá sa vzbúrila a prinútila ho v roku 1215 podpísať Veľkú listinu slobôd. Tento dokument sa stal základom anglického a amerického práva a tvorí základný zákon anglickej stavovskej monarchie. Filip II. Využil víťazstvo na posilnenie svojej autority a významne tak rozšíril svoju sféru vplyvu. Po jeho smrti v roku 1223 bolo jasné, že 40 rokov jeho vlády premenilo Francúzsko z priemerného kráľovstva na európsku veľmoc, ktorá od tohto momentu hrala hlavnú úlohu v európskej politike. Bitka pri tomto francúzskom meste bola momentom, kedy moslimská armáda postúpila najhlbšie do západnej Európy. Počas tejto bitky, známej v arabčine pod menom Ma'arkat, Balat až Shuhada, čo v preklade znamená bitka pri paláci mučeníkov, porazila francúzska armáda Karola Martela moslimskú armádu vedenú Abdulom Rahmanom al-Gafikim a zastavila tak prenikanie moslimov do vnútrozemia Európy z Pirenejského polostrova. Na začiatku 8. storočia totiž moslimské vpády ohrozovali už územie dnešného stredného a severného Francúzska. V roku 732 veľká armáda Abdula Rahmana porazila armádu vojvodu Oda Veľkého, obsadila mesto Bordeaux a postupovala ďalej na sever. Odovi sa podarilo utiecť a so zvyškami svojej armády požiadal o pomoc svojho nepriateľa Karola Martela. Napriek tomu, že Martel napadol Odove územie len rok predtým, kresťania sa oveľa viac obávali moslimskej nadvlády. Spojená kresťanská armáda sa s moslimskou stretla 10. októbra 732 medzi mestami Tours a Poitiers. V boji, ktorý trval celý deň, Frankovia vytvorili pomocou pechoty nepriestupnú hradbu so štítov. Moslimská ľahká jazda sa opakovane pokúšala prelomiť franské línie, ale neúspešne. K zlomu došlo, keď počas bojov zahynul Abdul Rahman, čo spôsobilo kolaps a následný ústup moslimskej armády. Toto kresťanské víťazstvo bolo signifikantným momentom, ktorý značil zastavenie moslimského postupu do Európy. Niektorí historici si myslia, že pokiaľ by armáda Karola Martela nezastavila postup moslimskej armády, podarilo by sa jej pravdepodobne dobiť celú západnú Európu. Napriek tomuto víťazstvu však moslimovia zotrvali na európskom kontinente ďalších viac ako 700 rokov, až do roku 1492, kedy padol granátsky sultanát ako posledný arabský štát na území dnešného Španielska. Táto bitka bola dôsledkom obsadenia mesta Bordeaux Angličanmi v októbri 1452. Keďže obyvatelia mesta stále cítili silnejšiu príslušnosť k anglickej korune ako k francúzskej, anglickú armádu vpustili do mesta bez boja. Francúzi začali následne obliehať mesto Castillon na rieke Dordogne, zatiaľ čo francúzsky kráľ Karol VII sa blížil k Bordeaux so svojou armádou. Vojvoda John Talbot sa francúzsku armádu pri Castillon pokúsil zatlačiť späť. Talbot sa mylne domnieval, že väčšina francúzskych vojakov ustúpila a podnikol rýchly útok bez toho, aby počkal na zvyšok svojej pechoty. Na začiatku bitky mal preto len asi 3000 mužov,
proti 7 až 10 tisícom Francúzov. Napriek tomu, že tesne po útoku si uvedomil svoju chybu, rozkázal svojim mužom, aby ďalej bojovali. Francúzske pozície boli však silno opevnené sériami zákopov a delostreleckých batérií. Celkovo mali Francúzi k dispozícii až 300 diel a mnoho ručných strelných zbraní. Sústredená delostrelecká paľba decimovala postupujúcich Angličanov. Podľa svedectiev, ktoré sa zachovali, niektoré delostrelecké salvy zabili až 6 mužov naraz. Talbotové posily síce postupne začali prichádzať, ale zároveň ako prichádzali, boli masakrované neutíchajúcou streľbou francúzskych diel. Angličania stratili približne 4000 mužov. Francúzi len asi 100. Francúzska armáda pod vedením kráľa Karla VII. Potom opätovne dobila Bordeaux. Anglicko tak prišlo o všetky državy vo Francúzsku a ostalo mu len malé územie okolo Calais. Rovnako stratilo definitívne nárok na francúzsky trón. Aj keď v tej dobe si to ľudia neuvedomovali, bitka pri Castillon znamenala koniec storočnej vojny. Ahojte, ako sa máte? Toto video som mega neskoro dokončil. Tento komentár napríklad nahrávam v piatok o 1 ráno v práci, kam som si normálne musel zobrať mikrofón, lebo som vedel, že to video budem dokončovať neskoro do noci. Touto cestou sa chcem zároveň ospravedlniť všetkým ľuďom, čo ma podporujú na Patreon, že som to video nestihol dokončiť skôr ako len pár hodín pred premiérou. Takže sorry. Ale dúfam, že ten čas navyše, ktorý som do neho investoval, že stal za to a páčilo sa vám. Takže ak áno, tak nezabudnite nechať like. No a ak náhodou nemáte ešte odber, tak môžete dať aj ten. A ak mi chcete niečo povedať, alebo máte nejaký námet na video, ktoré by ste chceli vidieť, tak kľudne napíšte komentár, určite si ho nakoniec prečítam. No a predtým, ako sa rozlúčim, tak ešte by som chcel pripomenúť ľuďom, ktorí nepozerali posledný channel update, že som na mojom kanáli aktivoval členstva, takže ak by ste ma chceli podporiť takouto formou, tak môžete. A tiež ma nezabudnite sledovať na Instagrame a Facebooku, samozrejme. No a na záver sa chcem samozrejme osobne poďakovať ľuďom, ktorí ma podporujú na Patreon. Ak sa medzi nich chcete zaradiť a mať tak skorší prístup k novým videám ešte pred premiérou, tak linka je v popise. Neskutočne si cením vašu podporu a veľmi pekne ďakujem ľuďom ako Milan Špiňar, Filip Matula, Vojta Šturc, Jana Ševčíková, Ondrej Grulich, Pálko Tomášik, Neschopný servisák, Pán Král, Dawkins, Deka, Tomáš Ištok, Kveta Nemetová, Patrik Šupol, Jiří Holeček, Michal Koreň, Dridik, Tomáš Pas, Fritol na cestách, David Zita, Jakub Hout, Štefan Foltan, Dia VB, Itolovec, Erik Harris, Maskot a Joseph. Ďakujem ešte raz aj všetkým ľuďom, čo toto video dopozerali až do konca. Dúfam, že sa vidíme aj o týždeň a čaute.